Čauko borci, to video bude prevažne kecacie, hlavne plné špekulácií. Hlavne táto Nyland do Manchester United ako voľný agent. Mám marha veľa otázok, prvá je, kedy naposledy Manchester United podpísal voľného hráča. A druhá je, že či má na to Nyland robiť dvojku za Lamensom. Nepochybne musí mať nejaké kvality, ale mám pochybnosti. No a odpoveď na to, kto bol posledným hráčom, koho United podpísal ako voľného hráča, je Johnny Evans. To si len tak povedz, posledný voľný hráč, ktorý prišiel do United, bol Johnny Evans. Bol tam Mario Hermoso a ďalší a my sme podpísali práve Johnnyho Evansa. A inak len také info, za chvíľu začínajú priateľské zápasy Manchester United a my nemáme ešte ani potvrdeného Edersona, nie na to ešte podpísať ďalších nejakých hráčov, zas neskoro ich podpíšeme, zas budeme rýchlo splitovať peniaze za Tchouaméniho dáme 100, hen tam dáme 200, 300 a vonkoncom zíde z toho to, že nemáme dostatočnú kvalitu na dostatok pozícií, nebudeme mať zdvojené posty. U Lukášova je otázne, keďže je majstrovstvo sveta a ďalšie veci, no neviem, no príde mi to dosť shady. A hlavne spomeňme si, jak sme podpísali Lamensa, však tam boli posledné hodiny do uzávierky prestupáku, tam fakt sme boli na tom, že fakt asi budeme s jednotkou, čo sa týka Altaja Bindíra. A odchody sú kde, keď už hovorím o príchodoch. Dobre, Andre Onana išiel do Trabzonsporu. Ale ďalší sú kde? Dobre, Casemiro išiel zadarmo preč, Jadon Sancho zadarmo, Tyrell Martial zadarmo a ďalší zadarmo išli iba to... Dobre, Orozco prišiel, ale to nerátam ako posil do Ačka. Tam je ešte stále nepotvrdený ten Ederson, jak som povedal, takže to... A na jednu vec zabúdame, že veľa hráčov len vďaka Amorimovi prišlo. Napríklad taký Kuňa sám povedal, že keby nebol Amorima, on nepríde do United. Sice proti Amorimovi nás čaká zápas za dosť blízku dobu. Dobre, napíš mi do komentu, že či sa ti ľúbi skôr takýto pokec, alebo viac zostrihané video, alebo jak sa ti to páči viac short, alebo ja neviem. Napíš mi tvoj názor aj na celkovo United. Daj like, odber a čus.